Ahojte, ahojte, takže zdravím všetkých mojich sledujúcich. Nakoľko už viete, že môj účet nie je zameraný len na jednu tému, ale je taká všeho chuť všetkého, tak som sa rozhodla pomôcť mojim priateľom a konkrétne teraz mojej priateľke, ktorá napísala 3 knihy, ktoré by chcela dostať do povedomia. A verte mi, že nie je to vôbec ľahké približiť sa takto k ľuďom. Skúšala už rôzne spôsoby, ale jednoducho sa to takto ľahko nedá a napadlo ju, že keďže ja už mám svoj účet, ktorý je celkom úspešný, tak prečo by som jej nepomohla, nakoľko rada pomáham ľuďom a veľmi rada ich podporujem a rada ich zviditeľňujem. Takže je úžasná. Napísala úžasné knihy a ja sa pokúsim ich nejako tu spropagovať. Verím tomu, že sa mi to podarí. Tieto knihy budú z oblasti duchovná, tak preto je to pre mňa taká blízka téma, pretože ladia aj s mojim nastavením a môžu pomôcť na ceste k prebudeniu. Takže knihy sa volajú Spoločenstvo indigových dvojplamene, to je prvá časť. Ja ich mám v takéto podobe, ona mi to vytlačila, poslala mi to. Ja som prvú časť som čítala, do ďalších sa pustím neskôr. Druhá časť má názov 13. bosorka. Takto, mám to tu pripravené. A tretia časť má názov Spoločenstvo indigových nechcených. Takto. Oni sú takéto približne hrubé. Takže trošku si prečítame takú anotáciu, aby som vás trošku pritiahla. Pritiahne to samozrejme tých, ktorí sa touto tematikou zaoberajú. Tí, ktorí sa tomu nezaoberajú, tak nech si len pozrú video a môžu ho potom pokojne už vôbec nepozerať. Takže Spoločenstvo indigových, prvý diel, dvojplamene. Niektoré príbehy sa nedejú náhodou, niektoré duše si pamätajú viac. V temnom svete, kde sa za maskou viery skrýva zvrátenosť a manipulácia, sa odvíja príbeh Manily, ženy s neobyčajnou intuíciou, silou ducha a schopnosťou vnímať to, čo iní prehliadajú. Po jej boku stojí Kora, nebojacná priateľka so zmyslom pre iróniu a pravdu a dvaja muži, ktorých prítomnosť roztočí kolo osudu. Jeden vnáša svetlo, druhý vyzýva k ponoru. Do životov sa nečujne vkrádajú témy reinkarnácie, duševného prepojenia a najmä fenomén dvojplameňov. Nekompromisné zrkadlo, ktoré odhaľuje pravdu o sebe aj o druhých, láka, spaľuje, lieči, učí. Manilin dar ju vedie do sveta, kde je láska zbraňou, duša úkrytom a zlo sa skrýva v tých, ktorí hovoria o spáse. Tajomná sekta neúnavne tiahne za nitky, no niektoré duše sa nedajú umlčať. Ako ona vravela, keď písala tú knihu, tak v podstate sa tá kniha písala sama. Išla jej myšlienka za myšlienkou, veta za vetou a veľmi veľa vecí v knihe je použitých zo skutočného života a dokonca je tam aj moja postava, o čom som vôbec nevedela, že ma tam zakomponovala. Dala mi samozrejme iné meno. A teraz si dáme trošku z ukážky. Dvojplamene sú niečo ako spriaznené duše. Prepojení ľudia, ktorí sa v živote schádzajú a rozchádzajú, aby mohli duchovne rásť. Nadstavujú si zrkadlo. Vzťahy sú bolestivé, silné, je v nich veľa lásky, ale aj nenávisti. Keď však obaja partneri duchovne vyrastú, sú spolu neskutočne silní. Dvojplamene sú budúcnosťou nového sveta. Nového sveta? Pokrčila som nechápavo nosom. Áno, sveta, v ktorom neexistuje strach, nenávisť a ďalšie nízke energie. Presný opak učenia spoločenstva. Takže dúfam, že som vás trošku navnadila na tieto knižky. V ďalších videách poviem viac podrobností. Ja sama som z toho tak dosť prekvapená, že som sa na to dala, že ako vôbec neviem, akú to bude mať odozvu, ale ja veľmi rada pomôžem a
táto milá dáma, ktorá píše pod pseudonymom Nila Vanville, je veľmi šikovná, veľmi tvorivá a určite ju chcem zviditeľniť na mojom kanáli. Takže ak sa vám to trošku páčilo, tak ja vám veľmi rada na budúce prečítam nejakú kapitolu. Len stačí mi to tam napísať do správy, aby sme v podstate vedeli, či sa vám to páči alebo nie. A vlastne toto video je takým prieskumom toho, či to vlastne zaujíma ľudí alebo nezaujíma ľudí. Ja určite toto video hodím aj na YouTube, kde v podstate pokračujem vo svojej tvorbe, čiže nebude to Hero, ale je to YouTube kanál a tam vlastne už pridávam, je tam aj jeden výklad hodený, vy máte v mojom bio, keď si pozriete môj účet, máte tam aj link na YouTube kanál Siren13, tak si to môžete pozrieť a budem sa veľmi tešiť, keď sa jej tieto knižky podarí vlastne dostať medzi ľudí, lebo naozaj ich predáva za symbolickú cenu, lebo sú v elektronickej podobe. A určite na tom nechce zbohatnúť, lebo v dnešnej dobe je to veľmi ťažký proces. Aj všetci spisovatelia, ktorí píšu knihy, mi dajú za pravdu, že toto je ako masaker. Ale naozaj táto literatúra, táto beletria by sa mala dostať medzi čitateľov, pretože takýchto kníh je veľmi málo a deje sa veľa duchovných vecí, ktoré sa dejú aj vám, ale vy to nechcete jednoducho vidieť, nechcete to priznať. A my, čo to už priznávame a o tom rozprávame, tak my máme byť tými vašimi sprievodcami, aby ste sa nebáli toho, čo sa vám deje a v podstate je to presne tak, ako ste si to zvolili. Takže vidíme sa na budúce a podľa vašich ohlasov ja uvidím, či budeme čítať nejaké kapitoly alebo urobím nejaký stream. Proste každopádne chcem moju priateľku zviditeľniť a pomôcť jej rozbehnúť vlastne tento zázrak, ktorý ona napísala a aby sa dostal k čo najviac čitateľom. Takže na budúce sa vidíme. Ahoj!